Čaute, poďte si so mnou nakúpiť do Tedy. Sledujte až do konca videa, aby ste videli, čo všetko som vlastne kúpila. Hneď keď sme prišli, tak ma vonku zaujali tieto Harry Potterovské pomožky. Vnútri sa mi zase strašne páčilo, že tam mali halloweenské dekorácie a hneď vedľa toho vianočné. No a potom jasné, že som išla tam, kde je priadza, tam som bola v mojom elemente. No a toto, keď som zbadala, tak som skoro odpadla. To akože, sorry, ale to som tam fakt nechať nemohla. No a samozrejme vedúci zájazdu William si vybral zelený kamión, takže som ho kúpila. Čaute, poďme sa pozrieť, čo som kúpila vtedy. Ako prvé, tu mám takúto krásnu uhlatú priadzu. Ďalšiu, tu mám rovnakú priadzu, len ružovú. Veľmi pekná, je naozaj veľmi hebučka, takže teším sa na to, ako s ňou budem pracovať. Ďalšia vec, čo som kúpila, je neháčkovacia. A tá vec sú takéto dekoračné filtre. Ďalšia vec, čo som kúpila vtedy, sú takéto skladacie košíky, sú to teda dva rúžové. Ďalšia vec, čo sme kúpili, sú baterky. Kúpila som aj takúto priadzu. Tento vzor mi strašne pripomína proste uterák. Ja neviem proste prečo, ale keď sa na to pozerám, tak mám proste pocit, že pozerám sa na uterák a idem sa teraz proste utrieť. Našla som tam potom aj takúto strašne peknú modro-fialovú a ja by som určite z nej chcela pokračovať v háčkovaní korytnačiek. Ďalšia priadza, ktorú som kúpila, je táto krásna. A už tu mám len také blbostičky, napríklad tento pohárik. Ďalej mám teda do zásoby dva háčiky, jeden 5 mm, jeden 4 a toto neviem úplne ako sa to volá, ja to volám cvakatko, pretože mám síce doma už 3, lenže ja som všetky stratila. Neviem, ako sa to volá, ale viem, na čo to je. A takýto kruhový nôž. Dúfam, že nebude úplne tupý. Srdce je šťastné, ale peňaženka plače, chápeme sa. A to je z dnešného nákupu vtedy všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Tak čaute pri ďalšom videu. A už len frajer na záver.